tým, ktorí nemajú na ponožky peniaze a pre tých, ktorí nemajú dom. A aby im nebola zima a pred infekciami a pred chladom. Zbernú krabicu majú na vrátnici na viditeľnom mieste. Učiteľka Miroslava Kajosová. Krabicu sme s deťmi vytvárali na hodine výtvarnej, dostali nafotené obrázky a ich úlohou bolo ich rôzne len povystrihovať a následne polepiť krabicu, aby bola pre nich interaktívna, zábavná a aby splnila účel, ktorý má. Sme to nám ponalepovali, aby to malo aj význam, že kam sa majú dávať tie ponožky. No nemusia, ale ten, kto chce pomôcť tým chudým ľuďom. Chudobným teda. Zapájajú sa deti aj rodičia. Sme radi, že sa nám naša krabica plní. Potom, keď ukončíme zbierku, tak vyzbierané ponožky odovzdáme občianskemu združeniu, ktoré ich potom posúva ďalej. Sú to rôzne cirkevné charity, občianske združenia, azylové domy. Tieto organizácie potom ponožky rozdávajú zdarma ľuďom podľa potreby celú zimu. Do konca októbra teda zostáva ešte dosť času na ponožkový dobrý skutok. Rádio Slovensko. Tečie voda niekoľkými dierami. Čakám, že mi ruku niekto podá. Sám som medzi vlnami. Šťastie nám mi ukazuje chrbát. Čo platil, už neplatí. Ten, kto včas vie obrátiť svoj kabát, vo svete sa nestratí. Ja som v týchto veciach vždy boľavý, kde kto mi to vytýka. Problému mám teraz vyše hlavy, myselná neurotika. Do čela mi stále tečie voda, neviem kam skočiť mám. Sotva mi až kto si ruku podá, skúsim si však pomôcť sám.